Pozdravujem všetkých v tento krásny sviatočný deň. Mrzí ma, že prichádzam s takýmto zistením vo vianočných sviatkoch, ale nedá mi, pretože čítal som včera článok o tom, ako riaditeľ Slovenského krasu povyhadzoval zoológov, biológov a ostatní všetci odborníci rezignovali skrátka na činnosť, ktorá prináleží ochrane prírody v Národnom parku. Pod pojmom zonácia a reforma národných parkov si nepredstavujem, že toto diletantské vedenie Ministerstva životného prostredia bude vyhadzovať odborníkov, ktorí tam pôsobia 20-30 rokov. Viete veľmi dobre, že sme spoločne bojovali proti mimovládkam, proti rozkrádaniu enviroprostriedkov, či už z verejných zdrojov, alebo zo zdrojov Európskej únie. Ale sme bojovali za to, aby skutočne došlo k prehodnoteniu území, či už z hľadiska biotopov, či už z hľadiska predmetov ochrany, ale toto práve mali robiť títo odborníci, ktorí pôsobia v danej oblasti desiatky rokov. Pýtam sa, kto nám urobí tie reformy národných parkov, kto nám urobí tie zonácie, kto nám naplní míľniky Green Dealu, pán Taraba, ktorý ste podpísali mimochodom, a zlikvidovali ste tým akúkoľvek konkurencieschopnosť národného hospodárstva Slovenska v najbližších rokoch až do roku 2050 a uviazali ste finančné prostriedky z Fondu obnovy na tento bruselský nezmysel. Pýtam sa, kto vám to urobí? Kufovi horári? Ako nechcem podceňovať lesníkov, ale práve ľudia v oblasti odbornej, čo sa týka ochrany životného prostredia, sú schopní urobiť tieto reformy a sú ich schopní urobiť tak, aby sme sa za ne nemuseli hanbiť a zbytočne na to ekonomika Slovenska a hospodárstvo Slovenska nedoplácali. Takýmto istým spôsobom sú oklieštené, respektíve odborníkov zbavené organizácie chránených krajinných oblastí, ktoré spadajú pod štátnu ochranu prírody, pretože diletantský prístup pána generálneho riaditeľa, ktorý si nevidí ďalej od nosa, je rovnaký v tomto slova zmysle. Poprepúšťal odborníkov, ktorých mimochodom sme tam ledva prehovorili, aby prišli z ostatných oblastí spoločenského života, či už je to Národné lesnícke centrum, Lesy Slovenskej republiky, a nechal tam lúzrov práve z mimovládok, ktorí len inšie nerobili, ako čo ukradnúť, ako čo spreneveriť a ako vlastne sa dostať k finančným prostriedkom nás všetkých, len nie ich použiť na skutočnú ochranu prírody. Viete, to nie je len o kšeftovaní s drevom. To je naozaj chrániť slovenskú prírodu a dedičstvo našich predkov. Takže ešte raz sa ospravedlňujem za dnešný deň pokazený, ale skrátka nedalo mi, bojím sa skutočne o ochranu prírody na Slovensku. Ďakujem.